Chrániaca brána. Práve to späťák. Isto každý z nás nemá rád mušky na prednom nárazníku, hlavne na bielých autách. Je to vidieť, znečistuje to, znehodnocuje to. Takže sme sa rozhodli otestovať. Máme tu 4 druhy odstraňovačov hmyzu. Prvý Tesco, druhý Shell, Sonax, nejaký nemecká značka, Sharon. Takže pozrieme sa na nejaký návod. Pre českých hovoriacich divákov. Klikujte na znečistené místa. Nechajte pôsobiť 1 až 2 minúty. Čo čítaš po česky? Takto, čo ja viem, slovenčan. Takže Konec koncov môžem zhodnotiť, že na všetkých 4 je podobný nápis, že 2 minúty utreť vodou alebo špongiou. Takže poďme to vyskúšať. Takže máme tu zábery pred. Toto je jedna časť. Druhá časť je tu. Tretia časť. A na tomto rohu je štvrtá. Vidíte tie mušky. Koľko ich tam je. Ešte si to pozrieme túto stranu. Serus, ideme testovať odpísovač Tesco. Ideme ho aplikovať na prvú zónu. Mali to množstve, šetríme. Odmizovač od Sonaxu. Sonax, nemecká značka. 10 € stal. Uvidíme. Na zónu 2 dáme Sonax. Na zónu 2 sme dali hneď, je vidieť rozdiel v aplikácii. Takže počkáme 2 minúty a zotreme podľa návodu vodou A handrou. Takže je tu čas otretia. Podľa návodu zoberieme vodu. Robí sa tu nejaké divné mapy. Pár mušiek ostalo pri Sonaxe a pri Tesco tiež pár ostalo, ale mám pocit ja osobne, že je to remíza. Čo si ty myslíš? Svoj účel splnili oba. Že za tú cenu Sonaxu 10 € si myslím, že poslúži aj Tesco za 2 €. Takže ideme na ďalšie 2. Aplikovali sme, nastáva čas očistý Po 2 minútach. A pozrieme na to. Nerobí sa umývačka. Ešte brigádoval som kedysi, ale... Keď chceš mať takto umyť to auto, tak stojám číslo 3 na Martínskej. Za 2 € umieme všetko. Okná, nárazníky. Nevidno, máš grif. Keď sa na to tak voľným okom pozerám, ja rozdiel medzi ľavou ani pravou stranou nevidím. A ty, čo si myslíš? Akože splnili účel všetky. Ale dosť ma prekvapilo, že keď si porovnáš ten Tesco, čo bol, koľko môže stať? 2 €. Namiesto toho nemeckého za 10 €, fakt tam nevidno rozdiel. Že by... Mne sa zdá, že napríklad ten Shell to striekal taký väčší rozťo, takú menšie čiastočky, čiže možno, že viacej vydrží dlhšie a viacej streknutí. Hej, že bol taký roztrek, ten prvý bol taký vodnatý. Ale to Tesco zase striekalo taký prúdik ako keby, ani to nerozprašovalo. Takou vodou skôr. Hej, takže ortiel z peťáku splnili účely všetky. Takže nemusíte dbať na cenu a kvalitu, stačí aj z Tesca za 2 € určite. Sleduj nás aj ďalej na sociálnych sieťach. Čauky! Ešte si pozrieme, ako to vyzerá zblízka.
doma nikdy neskúšaj. To môže skúšať iba Dexter a Mickey. Autorizovaný servis. Takže testík z iného súdku, ako späťák. Najlepší dostrel Mal Tesco, tak to vidno. najlepší zápach a vôňu Mal nemecký Sonax a Sonax. za 10 €. Najlepšie vypadávanie vlasov Shell. Maj sa. Kalamita.